Letectvo v tomto regióne znamená veľmi veľa. Či už tu máme slávne letisko Očova, slávne letisko Tri Duby, súčasnú leteckú základňu Sliač. Vo Zvolene máme veliteľstvo vzdušných síl a s tým všetkým sa spája aj táto krásna výstava, ktorá je jedinečná tohto druhu, tu v Europa Shopping Centre, nazvaná Letectvo alebo August, mesiac letectva. Letecká výstava je akási pozvánka na medzinárodné letecké dni, ktoré budú organizované na blízkej leteckej základni Sliač 27. a 28. augusta. Vás srdečne samozrejme všetkých vítam a prajem vám pekné letecké zážitky nielen z tejto výstavy, ale aj potom z medzinárodných leteckých dní. Pán veliteľ, dovolte mi, aby som zaspieval. Vykonám. Najkrajší kút v šírom svete je moja rodná zem. Zelený sád v plnom kvete je naša rodná zem. Čierne hory pyšno stoja, až sa nebies dotýkajú. A pod nimi šíre polia, kvetmi posiaté na zemi raj vytvárajú. Najkrajší kút v šírom svete je naša rodná zem. Zelený sád v plnom kvete je naša rodná zem. Tá jediná a nie iná má pre mňa toľko krás a preto verným chcem jej ostať po celý čas. A preto verným chcem jej ostať po celý čas. Ďakujem. Chcem vyjadriť radosť, že do Banskobystrického regiónu sa opäť vracajú letecké dni. Že tradícia, ktorá tu bola už pred možno skoro 50 rokmi, sa znovu tu vracia. A myslím si, že je pre nás dôležité, aby takéto podujatia, ktoré majú takýto cvek, aby sa udržali a urobíme všetko preto, aby existovali.